Čaute ľudia, moje meno je Miška a dneska budeme točiť to alebo to. Spolužiačka mi poslala na internet také otázky, myslím, že to už poznáte, a ja som si ich prepísala na papier a proste je ich tu 5 otázok. Takže poďme na to. Dobre, takže prvé, tablet alebo mobil. Pochopiteľne mobil. Musím nejaký podklad. Napríklad toto. Knižku. Čipsy alebo slané tyčinky. Pochopiteľne, niektorí majú tyčinky, niektorí čipsy. Akože mám rada obidvoje, ale viac asi čipsy. Vianoce alebo Veľká noc. Akože ktoré baby by mali radi Veľkú noc, keď ich muži oblievajú? Ja to nenávidím. Vianoce. Pochopiteľne. Jar alebo leto? Asi to leto. Ale vtedy je dosť teplo. Dosť. A posledné, matika alebo anglika. Mňa strašne, ale strašne nebaví anglika. Ktorú máme zajtra. Zajtra aspoň posledný deň, piatok. No, našťastie. Takže matika pochopiteľná, lebo tam máme aj ľahké príklady. Takže to bude asi všetko. To bude všetko z nášho videa. Ja sa s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, hoďte like. A uvidíme sa na budúce.